Takže, čaute, zdravím vás. Som tu opäť formou televízneho prenosu, kde práve smerujem do svojej posilovne v Šuranoch, Ľubošovi Matejíčkovi, pod názvom All Stars Gym Šurany. Chcem vám len povedať niečo k jednému dotazu, ktorý mi došiel na mail. Meno si už nepamätám, lebo som to len tak letmo prečítal, tie otázky, ktoré budú zodpovedané vlastne zase videoblogom formou otázok a odpovedí. Ale jedna otázka ma výrazne zaujala. Otázka typu hovorí sa, že máš súťažný dištanc, aké máš súťažné a kariérne ambície a čo bude s tebou ďalej a podobne. Chcem vám len k tomu povedať toľko. Fámy, ktoré idú na moju adresu spôsobom, že mám súťažný dištanc, sú absolútnym výmyslom, ktorý nekorešponduje so skutočnosťou. Toto všetko ide zo strany mojej bývalej federácie a môjho bývalého prezidenta federácie menom Arpad Mešter, ktorý asi nemá čo robiť, len hádzať špinu znova a znova na moje meno a na mená tých ľudí, ktorí ho prekúkli, aký je to špinoš a jak dokáže ľudí vodiť za nos, klamať ich o veci, ktoré im patria a podobne. Ako každý vie, tak každá federácia, vlastne aj podvetva federácia AFBB na Slovensku, SAKFST, dáva svojim najúspešnejším športovcom odmeny za nejakú celoročnú snahu alebo nejaký zisk titulu, alebo ocenia proste najúspešnejších súťažných kulturistov, kulturistky, body fitnessky a fitnessákov, alebo v podstate len ohodnotia tých najlepších a dajú im nejakú tú finančnú čiastku odmenu v nejakej výške. Áno, toto všetko sa malo diať aj v našej federácii, avšak skutočnosť je asi taká, že za tituly, ktoré som dosiahol vo federáciách iných, ako je AFBB, vo federáciách, keď som začínal, spočiatku to bola VFF, kde som vyhral taktiež na prvý pokus hneď titul majstra sveta. Potom to bolo tiež v NABE, kde som získal titul vicemajster sveta a taktiež potom aj Mr. Universe, kde som získal tento titul taktiež. Potom sú tu aj tituly ako majster Československa. Proste myslím si, že tieto úspechy nedosiahol každý športovec alebo každý člen SZKFB, Slovenského zväzu kulturistiky, fitness a body fitness. A práve kvôli tomu si myslím, že taktiež ako v iných federáciách sme mali byť oceňovaní. Či už finančne, alebo nejakou odmenou vo forme doplnkov výživy, alebo nejakého pobytu, alebo proste ohodnotiť naše úspechy. Avšak nestalo sa to. Myslím si, že každý z nás mal dostať určité finančné ohodnotenie, mal ho dostať aj Vlado Flimel. Neviem, či dostal tú odmenu za titul absolútneho majstra sveta alebo nie, ale neviem, či to je pravda, či ich dostal, ale on z federácie prudko odišiel. Bola tam veľmi silná výmena názorov, proste nezhody práve kvôli týmto financiám. Takže nielen ja som bol oklamaný vo federácii SZKFB, bol oklamaný aj Vlado Flimel a myslím si, že boli mnohí oklamaní aj pred nami, ktorí v tej federácii pobudli istú krátku dobu. Lebo ako si môžete všimnúť, stálica na Slovensku SAKFST, aj keď taktiež má svoje muchy, ale väčšina ich členov je tam od nepamäti a v kuse sú tam a v kuse súťažia. Nehovorím, že tam sú tiež podmienky ružové, lebo nikde na svete nie sú. Každá federácia má problémy s existenciou, tomu verím. Ale nebolo by to tak potom aj v SZKFB, tak prečo zo SZKFB sa členovia záhadne vymieňajú z pol roka na pol rok, sú tam stále noví a novší, no kvôli čomu? Asi kvôli tomu, že Arpad Mešter vedome
zavádza ľudí, ktorých prijíma pod svoje krídla a nepovie im skutočnú pravdu, jak to bude. Oni počasie na to dojdú a skončia s existenciou v tomto zväze. Myslím si, ja som sa naučil za tie 2 roky v zväze SZKFB, ešte som nabral nejaké skúsenosti a naučil som sa, že netreba dôverovať hneď prvému slovu, ktoré človek povie, pretože z vlastných skúseností viem, že väčšinou je to lož. Všetko, čo sa zdá na prvý pohľad krásne, že to bude super, konečne niečo sa naskytne, väčšinou ma furt každý oklama. Hodilo by to sem iné slovo, ale myslím si, že nehodí sa to do videoprenosu, keďže to bude aj na internete. Takže toľko by som chcel povedať iba tým fámam o súťažnom dištance, pretože ja žiadny súťažný dištanc som nedostal. A keby som ho aj dostal, musel by byť písomne podaný, a keďže nebol, neviem o tom. A druhá vec je, súťažný dištanc môže človek dostať iba po federácii, ktorej bol. A keď som ho aj dostal cez SZKFB, mi to je úplne jedno, lebo ja už neplánujem súťažiť v tejto vetve, ani v NABE, ani v EBF. Chcel by som sa sústrediť na svoj progres v kariére, a to znamená ísť za svojím cieľom, získať profikartu, a jediná cesta, ktorá vedie k tomuto snu, je cesta AIFBB. Buď je to IFBB v Európe, alebo môže to byť aj NAC, čo je vlastne tiež taká podvetva v Amerike. Takže toľko by som chcel povedať k dotazu. Ďakujem, že ma podporujete, píšete mi otázky, podporujete ma slovne, chválite moje videá, chválite moje videoprenosy, moje pokroky vo formách. Vážim si toho, vážim si vašu sledovanosť. Verím, že moja sledovanosť bude stúpať. Verím, že konečne si nájdem aj toho sponzora, ktorý mi istou formou dokáže vypomôcť v prípravách, či už finančne nejakou injekciou alebo formou nejakých doplnkov. Samozrejme, nechcem to zadarmo, rád. Naopak poskytnem aj ja jemu služby, buď vo forme seminárov, keď to bude nejaká podnikateľská sféra, seminárov, exhibícií, môžem robiť tvár jeho propagačným materiálom. Proste nikdy som nič nechcel zadarmo, ani to nechcem zadarmo. Milé rád uvítam sponzorskú výpomoc, pretože ako každý vie, kulturistika je veľmi náročný šport finančne a sám ho človek nedokáže ťahať na takej úrovni, aby dosiahol vysoké pokroky a dostal sa tam, kde sa chce dostať. Takže ďakujem, vidíme sa najbližšie. Čaute!